Ahoj, zdraví ťa Michal Pataky, www.michalpataky.com. Nedávno sme mali cvičenie boxerský beh. Keď si toto cvičenie vyskúšal alebo vyskúšala, tak vieš, že je brutálne dobré na chudnutie a spaľovanie tuku. Dnes ti ukážem veľmi podobné cvičenie, ale bude to trochu iné. Dnes budeme boxovať v takom výkroku. Takže poďme sa na to pozrieť, ako sa toto cvičenie robí. V tomto cvičení sa postav do kroku jednou nohou dopredu a druhou dozadu. Zadná noha je na špičke. Následne sa snaž začať boxovať do vzduchu. Budeš tam predstav svojho šéfa alebo niekoho, koho nemáš rád. Nie je dôležitá až tak technika úderu, ale dôležitá je intenzita. Snaž sa udierať čo najintenzívnejšie a spraviť, povedzme za 10 alebo 20 sekúnd, čo najviac takýchto úderov. Samozrejme si počase vymeň nohy. Dôležité je držať pevné brucho, tým ho viacej zapojíš a budeš stabilizovať pánu. Ak sa ti toto video páčilo, tak sa určite prihlás na odber a ty mi dáš najavo, že mám točiť viacej takýchto videí. Ak ťa zaujímajú cviky na chudnutie, tak si určite pozri ikonku vľavo a tam nájdeš ďalšie skvelé video. No ak potrebujete schudnúť alebo zlepšiť kondíciu, tak kliknite na ikonku vpravo, vstúpte do výzvy 7 dní na 100% a získajte tak zadarmo odo mňa kompletný tréningový plán na chudnutie a zlepšovanie kondície. Majte sa ako chcete, priatelia, hlavne fantasticky.